Takže čo som robiť z ďalšieho videa. A dneska to bude video, kde vám ukážem, na čo slúžia redstoneové veci. A môžeme ísť na to. Takže prvú vec, tu máme TNT. Možno ste nevidela, TNT je redstoneová vec, lebo sa vyrába z redstone. A napríklad, keď si sem zoberiem zapalovač a dám to tak, kde je tuto ďalej, napríklad semka, keď ťuknem zapalovačom alebo fireballom na ňu, tak začne takto blinkať bielým a nakoniec sa tak natiahne a vybuchne. Takže to bolo prvá vec, to bola TNT. Druhá vec tu je redstone. Hlavné. Redstone sa dá položiť na zem. A je to taký ako elektrina signál. No tak, takže môžeme ísť na ďalšiu vec. A tá je lever. Je to páčka a napríklad, keď ju položíte na zem, dá sa položiť všade, aj bokom, len naopak sa nedá. A keď ju takto čuknete, tak on sa aj do druhej, takže toto bola pálka. Teraz tu bude redstone lamp. Takže je to ako keby lampa, napríklad tuto si zoberiem ešte páčku jednu. Dáme ju ku nej a takto sa dá zapnúť, že bude svietiť. A keď rozbijete niečo vypoháňa, no tak on sa zasnie. Ďalšia vec tu je redstone torch. Neprečo mi to, ale je to ako normálna torčka, dá sa položiť aj na bok a svieti menej ako normálna. Ďalšie je tu wooden pressure plate. Takže dá sa takto použiť, keď napríklad dáte pod to piesok alebo štrk. No tak a je pod tým TNTčko, tak keď vstúpite, to TNTčko sa zapáli a vybuchne. Ďalšia vec je tu stone pressure plate. Je to také isté ako drevené. Len to je zo stone. Ďalšia vec tu je Kde mám pitie? Kde mám pitie? Ďalšia vec tu je heated pressure plate a je to také žlté z gold bloku. Zavri. Teraz tu máme button, preklade tlačítko a vyzerá takto, že teraz je z dreva a ďalšie tu máme tiež button
len to je zo stolnu. A to je potrebujem ukazovať. Ďalšie tu máme daylight senzor, takže keď ho takto nejak položíte, tak keď na ťuknete, tak bude také modré a tak. Je to dačo tak ako polvlog a vyzerá to ako čokoláda. Ďalšie tu máme trimfire hook. Dá sa to urobiť taká pasť, napríklad. Čiže dá sa to položiť iba takto. Dá sa to položiť aj takto. Hej. Teraz idem na Tatru, kde to bolo? Dobre, bolo to tu. Ďalšie tu máme redstone repeater. Takže vyzerá to takto a môžete to takto robiť. A vyzerá to, ako keby ste mohli byť že vo vlaku. Teraz ďalšia vec je redstone compactor. A vyzerá to takto a to sa dá zasvietiť a nejak už to slúži na ten redstone signál. Ďalšia vec tu je dispenser. Tak keď sa takto použijete, vyzerá tak, ako keby mal tvar. A napríklad dám sem tento potion. A keď napríklad si zoberiem redstone torčku, dám to ku nemu, on mi to ten potion dá a môžem toto. Prepáčte, že mi to dosekám. Mám to teraz na 20, skoro 20 FPS-kách, takže sa nečudujte. Ďalšie tu máme drooper. Vyzerá takto a keď tam dáte napríklad vajíčko nejakého moba, tak vám to nedá toho moba, hej, normálne postaveného, ale dá vám iba to vajce. Ďalej tu máme pistón. On môže posúvať tie veci, keď ho dáte takto, tak vám nabok, keď ho dáte takto, tak jednoducho v smere k vám. Ale keď takto, ho dáte pod seba, alebo ako, no tak vám normálne dá tak a no. Čiže tu máme sticky piston. V preklade lepkavý piest a vyzerá normálne, len má tie také na tom. Ďalej tu máme observer. Takže ak si takto myslí, že to je také, aby vám to vyrobil server, ale je to taký poháňa, že napríklad dáte to sem, toto bude redstone lampa, vy dáte nejaký blok sem, no tak keď dáte ten blok, tak sa tá lampa zasvietí. Ďalej tu máme hooper. Môžete si neho urobiť napríklad takýto záchodík alebo umývadlo. A je to dačo podobné ako cauldron. A teraz môžeme na poslednú vec a tá je redstone block.
Čiže to ako redstone signal a napríklad máte to takto a keď dáte ďalší ku nemu, tak sa mal by ten zasvetiť. Takže to je z tohto videa všetko. Ak sa vám toto video páčilo, hoďte like, ak nie, dajte dislike. Učí sa s vami Bronx a čus.